ta babka, která to tlačí, furt zase. Patrně vpravo! Vstup! Vrať! Například Rakousko je tam jako pozorovatel a další státy taky nejsou úplně involvovaní v tom, ale většina těch států. A urobíme všetko preto, aby V4 opätovne nabrala na tej sile, ktorú zvykla mať v minulosti, na sile, ktorá spočívala v schopnosti 4 členských štátov Európskej únie vytvárať samostatné postoje a stanoviská, ktoré dokázali hýbať vnútorným bruselským životom. Školy v celé Evropě. A není přece možné, když Evropa zavede nějakou směrnici, a to je zjevná. Európska únia potrebuje 5 miliónov tón hliníka. Z toho 1 000 000 tón vie vyrobiť v Európe a Žiar nad Hronom robil z toho 20%. Ale keďže sú ceny elektrickej energie tak vysoké, jednoducho nie sú schopní pokračovať vo výrobe, pretože sú stratoví, tak to zatvorili. A my dovážame všetko z Číny, pritom miera znečistenia v Číne je 4-krát vyššia, ako sú emisie, ktoré Žiar nad Hronom vypúšťal pri výrobe hliníka. Čo to je za nezmysel? Španielského, nemeckého, podstatného iného. Preto nie je dobré Výhodnú spoluprácu medzi Ukrajinou a Slovenskou republikou a chcem dávať prednosť týmto stretnutiam. Ak by som išiel do Paríža, by som musel zopakovať to isté. Žiadny vojak, žiadne zbranie, žiadna vojnová pôžička. Chcem počuť slovo mier. Jediné, na čo sme pripravení, je monitorovacia misia, pretože predsa len máme blízkosť jazyka, poznáme sa navzájom. Zelenský prešiel dôležité bilaterálne veci slovensko-ukrajinských vzťahov. Já chápu, že je válka, ale my máme i jiné průmysly než vojenský průmysl. A tím se musíme věnovat a pokud je necháme zničit nesmyslnými předpisy a regulacemi z Evropy, tak je to samozřejmě velice špatně a proto my uděláme maximum a budeme hledat spojence a určitě tady se Slovenskem jsme na jedné lodi, aby jsme tenhle trend zvrátili a přesvědčili konečně úředníky a hlavně Evropskou komisi, že musí už konečně něco udělat.